Pozdravujeme všetkých tučík fanúšikov, ideme žrebovať zdieľaciu súťaž Tučík komiksu, kde sľúbenou výhrou bola táto krásna pohľadnica, ktorá vám bude výhercovi poslaná priamo z Mákarskej už prakticky v najbližších dňoch. Dávajte si hlavne pozor na to, že jeden výherca sa nám neozval. A keď sa ozve za pár dní, tak už pohľadica mu určite dojsť nebude môcť. Tučík sa slní a drinkuje. Počasie je úplne krásne. Tak môžeme žrebovať. Nikdy nezabúdajte na to, že keď chcete podporiť myšlienku Tučíka, páči sa vám Tučík a chcete, aby ďalej tvoril, tak ho podporte na Tučík shope tucikshop.sk, kde si môžete nakúpiť rôzne pekné predmety s Tučíkom. Trošku pomalší internet na balkóne. Takže Tučík, pohľadnica poputuje. Luciane Slabčanskej Lukáčovej dlhé meno. Takže nezabúdajte aj na Tučík shop, ak chcete Tučíka vydávať naďalej. Majte sa pekne.